Pamatuju si na jednoho podnikatele, kterýmu, když jsem řekl přidaná hodnota, tak si úplně rozčilil a začal říkat, co to je ta přidaná hodnota, teď je to úplně prázdný slovní spojení, co to je. Tak co to je? Kopec ľudí alebo kopec e-shopov, podnikateľov ponúka produkt alebo službu. Myslia si, že to, čo môžu robiť najlepšie pre svoj obchod alebo pre svoje podnikanie, dať to tam alebo len to distribuovať, že toto ja mám, toto ja ponúkam. Ale nepomáhajú tomu zákazníkovi alebo tomu svojmu partnerovi, klientovi, nepomáhajú k tomu, aby si uvedomoval, že aká je hodnota v tom produkte. To je tá pridaná hodnota. Ten človek on je v nejakom stave, on je v nejakom rozpoložení, v nejakej životnej situácii a on sa chce dostať do nejakej inej situácie. Či už to vie, alebo nevie, ale stále je tam nejaká vnútorná túžba. My o tom môžeme v takých 4 bodoch. Jedna je práve to, že to je môj túžený výsledok, kde sa chcem dostať. Potom je tam, aká je pravdepodobnosť, že sa tam dostanem. Potom je tam nejaký risk, alebo nejaké riziko, alebo nejaká obeta, ktorú musím dať za to. A potom je tam nejaký časový horizont, za koľko sa tam dostanem. Pokiaľ sa s týmto podnikateľ hraje, tak jeho hodnota buď rastie, alebo klesa oproti konkurencii v očiach zákazníkov. Čiže ak si zoberieme napríklad chudnutie, máme zaujímavých klientov, ktorí sa venujú priamo doplnkom výživy a niekto dokáže povedať, že s našim produktom schudnete 2-krát rýchlejšie a je to pravda, tá hodnota toho produktu rastie, je vnímaná lepšie. Ak poviem, že stačí sa len natrieť a netreba vôbec chodiť do fitka, tak tá hodnota je úžasná. A vlastne na tej istej ose má hodnotu, že pokiaľ ideme znižovať len ten čas, za koľko ja dosiahnem ten výsledok, tak plastická chirurgia vychádza úplne ideálne. Čiže my sa bijeme práve s týmto, ale potom samozrejme sú tam iné rizika. Aby som sa vrátil naspäť k tej hodnote, tak toto sú práve tie veci, s ktorými sa podnikateľ hraje a ktoré by sa mali pretaviť nielen na tom produkte, alebo produkte, ktorý predáva, ale aj v tej komunikácii, čo je veľmi dôležité, aby ten človek dokázal uvedomiť alebo zvedomiť to, akú hodnotu mu toto riešenie pridáva.